Město věnuje, já řeknu pro cigány, protože jiný jméno neznám, Romové jsou až posledních 20 let. Takže to není žádný jestli jste tak chvíli přesvědčili, to není nic rasistického. Jste poprosil, abyste mohli mluvit 30 minut. Jste tak vidět se rušujte. Já vám to umožním, ale kultivovaně, děkuju. Já mluvím kultivovaně, protože já celý život znal jenom cigány, teď jsou Romové. Prostě používám výraz, který není trestný. A nikoho tím neurážím. O svoje životy sa začínajú báť žilinskí rušňovodiči. Množia sa totiž prípady lúpežných útokov. V žilinskom depe dnes prepadli ďalšieho z nich. 55-ročného Zdenka z Brútok napadli dnes ráno na tomto železničnom priechode. Rómovia vraj kradli železo, tak im rušňom zablokoval cestu. Odpovedou bola sprška kameňov. Som im povedal, že prečo hádžu, že však to sú drahé mašiny, že čo hádžu do toho. No oni začali vulgárne mi nadávať a že keď sa nebojím, aby som išiel ku nim, no a jak som sa pohol, tak sa asi 7 na mňa zosypali, no a palice a kopačky a tak. Príbeh má však aj inú verziu. Bitku vraj vyprovokoval rušňovodič, ktorý údajne vykrikoval rasistické nadávky. Niečo tu proste vyskakoval do cigáňov, lebo nemajú rady čiernych, asi negrov. No určite. V terajšej dobe si ja môžem dovoliť nejaké rasistické tieto. Zdeněk má zranené rebra a koleno. Na útočníkov už podal trestné oznámenie. My sme sa s tým nechceli byť, my sme ho iba oceňovali, aby nerobil nič kamarátovi. A on sa šmíkol, padol. My sme sa proste bránili, my sa nenecháme. Rušňové depo v Žiline je u železničiarov neslávne známe po celom Slovensku. Kolegu napadli fyzicky, dostal nakladačku a potom zobrali peniaze. Ohrození sa cítia aj iní pracovníci železníc. Doplácajú vraj na to, že robia v blízkosti geta. Na kameru však hovoriť nechcú, majú strach. Pôjdeme okolo nás, prizabijú.